Máme last point. Vyhrávame o 1 bod. A ideme tam, poď! Poď, zatlač! Dan, musíš dať do bránu, dáš hážu! Dobre, nemá kam chlapík. Pekne! Máš čas! Ty vole! Wow! Pustil. Chlapík, čo im tu doteraz dával body, teraz dropol voľne na vyrovnanie. Wow! Boha do zóny. Chlapík bere. Máme zás obranu. Poď, dáš obranu, zatlač! Pekne Váva bere. Look cez layout. Pato Kevu! Skús to tam, Luky poučuje. Evidentne už nevládze, kto kedy střídal. Poď Kevu! A chcú, aby im to už dali. Hej, Luky bez pouču! Poď, nesmie swing! Sing. Dobrik! Zlevo. Ty vole, Dan dáva svoju životnú obranu teraz. Chlapíkovi dneska nejde karta, super Dan. Čo riešia chlapci. Ty vole. Nevadí, pani, zatlačíme ešte. Paťo bez pouču a dáš ho. Jo.